ja som Pštros, a mňa nikto nevidí. Ja som Pštros, a mňa nikto nevidí. Čurák, čurák. Čaute, tu je Selassie, vítam z môjho prvého vlogu a natáčam samka. Čoho do piči? Skončí ako kový rapper Hviezda stav 2013. Žobrák. Samko je žobráky. Ťa vidno. No a čo, aspoň to budeš mať dačo pekné. Dobre, vypnem, hej? A môžu sa natáčať? Nebo ide baterka zbytočne. A keď to je ešte potom Kovi, ľúbim ťa.